od malička ma bavila technika, prírodné vedy a častokrát som sa možno, že s autičkami viac som ich rozoberal, skladal, prípadne vylepšoval, ako teda sa s nimi hral. No a potom v 11 rokoch som chcel byť automobilový pretekár, takže s pomocou otca som pretekal na motokárach. V 14 rokoch to boli preteky na motocykloch, pri ktorých som vydržal nasledujúcich 16 sezón. Po roku 2005, keď som skončil s inžinierským diplomom, som sa začal venovať už aj spolupodielal som sa na vývoji spaľovacieho motora, s ktorým som teda súťažil v cestných motocyklových pretekoch a vlastne toho sa týkala aj moja dizertačná práca. Fakulta podporuje mladých ľudí, stáva na mladých ľudí, čiže som veľmi rád, že pôsobím na tejto fakulte, no a snívam o tom, že budem ďalej napredovať. Venujem sa momentálne vývoju spaľovacích motorov, najmä teda zameraný na novú technológiu HCCI, ktorá predstavuje pravdepodobne budúcnosť moderných automobilov. Snažím sa zaoberať hybridnými technológiami ako KERS, ktoré sa využívajú v Formule 1. Na svojej práci milujem to, keď sa mi podarí vyriešiť nejaký problém, ktorý ma dlhodobo trápi. Tá práca je taká zarobená do takých 4 kategórií. Sú to teda práca v laboratóriách, je to písanie vedeckých publikácií, potom sú to prednášky pre študentov a potom sú to rôzne porady, konferencie,